ale teraz nehráme prostě Jumper 1 ani 2, prostě hráme 3. Ano. Mahito? Do prčice, ja som tam, mal som tam dať ten šprint. Áno, nemusel si. Presne tam. Jakže nemusel si. No, ja som ho nedal. A dal som to. Ja chcem aspoň jeden level dokončiť zas. Mám to nechať, alebo čo ty myslíš? Nie, ale tak... No jasné. Aha, tu je secret. No toto je asi najhorší level. Mám diamant. Sedmičku, to znamená, že medzi šestkou... a sedmičkou nie sú žiadne iné. Wow. Oh, to si pamätám, tu sme hľadali. Pamätáš? Fakt nepamätáš? No počkaj, a tu jak máme ísť hore? V polianách. A je to akože určená trasa, či to si máš vymysleť? No, to si musíš nájsť skôr. Ale zdá sa mi, že to bolo niekde tady, ale to keď idem ja teraz. A ideš právne? Podľa mňa, hej. Však ty si George z džungle, tak ty musíš vedieť. Wow. Nie, my potrebujeme páčku. Tak to musíme nájsť. No ja presne viem, kde je, ja vidím ten strom na ktorom. Aha, okej, dobré, ešte, že som zliezol, ty kokšo. Máš tu páčku? Hej. Okej. Tak ja som tu. Ale bez páčky. Dobre. To sme prešli obi dve, takže... Yes, yes. To bolo ale easy level. O, nie, toto. O bože. Dobre, dal som hneď prvé. Tak. Jo. To bude... Aj druhé? A ja som dal jedno nájsť. Počkaj, mne to nedal checkpoint. Ešte si pamätám, keď sa vám stalo to, že sme to vypli naspäť. Alebo že proste... Yes, mám to. A si to zapol aj vypol. No. Dobre, pozeraj. Pohodka. Dávam to celkom. Tak ešte posledné 4. Tak idem tu na ľavu. Okej. Nájsť už ju mám. Idem tu v strede. Jedna v strede už je. Vidím. Už aj tá druhá je. Pekne, pekne, videl som. Už je to tvoje. Nice. Dobre. Taký speedrun. Teraz toto. A to stačí oné. Hej, to ideme tak robiť. No, ideš. Ja ti to stlačím. Dobre, to už ti nebudem chytať. Už sa ti to otvorilo. Hej, hej, mám to, mám to. Nice. Však počuj, hráme necelú hodinu a my už máme prejdeného skoro celého jumpera. Koľko je tu levelov? Bež sa pozrieť. To je 19 a je ich tu 63, tak tam máme ešte čas. Čo? Nie, nie je ich tu 63. 30 ich tu je. Si pako. 63. To ani nevychádza na pekné číslo. To už radšej by dali stack levelov, chápeš, nie 63. A tam je ešte jeden ten finálny. Ale mám 3 diamanty. A tu bude ešte jeden, on je tam niekde v tom mineshafte sa mi zdá. Idem tam. To jak mám, vie to sa... To nedá, či? Našiel si ten diamant? Yes. Už mám 4. Pá, sústredenosť. To si nespravil. Ja že nejdem tam skočiť, že počkám, dokým to ty dokončíš, aby si aj ty nejaký dokončil. Preboha. Ty ešte spadneš. Nie, ticho, nepozeraj sa na mňa. Ja už tu som hore, takže keby niečo, tak to máme, ale... Dobre, dobre, ja to dám tiež, neboj. Ty, akože aj tak by som to nedal. Počkaj. Musíš, no. Áno. Dobre, ale treba cez to viackrát prejsť, lebo možno ti to nedalo. Aha, ja už som cez to... Aha. Vidíš, toto je tá dedina, ja si to vravel. Čo? Ja sa tu ocitol... Nie, to je iná. To je iná, lebo však skoro v každom je dedina. Aj v dvojke, aj v jednotke. Taký kreatívny, hej? No, no vieš. Keď máš toľko levelov. To bol easy. Mhm. Je toto je ten bariérový. O bože. O bože. To si pamätám, to je hrozné. Tam potom budeš mať aj hlavový jump. Že ak to nebudeme zvládať, tak si teoreticky môžeme dať do survival modu, hej, ale tak... Do survival? No. To ti nepomôže. Pomôže, budeš vidieť obrysy tých bariér. To nevidíš. Vidíš. Hej. Teraz sme v adventure mode, preto to nevidíš. No ale ja som pohodl, ja som dal na prvý pokus. Nice. Konečne si prešiel nejaký level. Ale čo, furt som prechádzal. Tu bude podľa mňa ten level plný šípov. Yes, to je ono. No, ten je dobrý, ale... Áááá, no už som spadol.
Parčic. Viem, že sa to dá takto skipnúť. Viem, že som to už dokončil. Aha, alebo aj tak. Dobre, nevadí. Ja som proste speedrunoval, mal som šťastie. To je všetko a tento je tiež otravný. Ani nie. Ohoho, sa mi šmyklo. Čo si dal za mimoňský hlas? Sa mi šmyklo. Tento rebrík sme nikdy nevedeli dači. Ukáž. A tak vedeli. Asi vedeli. Ideš, Juri, ideš. Dobre, dal som ho. Nie, ty si mi vymazal itemy, čo som mal. Tak je tam diamant v čestke, ak chceš. Aha, zoberem ho. 12? Ja mám, že 3, 6, 7, 9, 12. Tak keď to tak speedrunujeme, sa nečudujem. No, ty si chodil na lukostrelbu, takže tebe sa to ne. Jasné. Lebo to úplne tak pomáha. A nie? Môj. Dobre, ideme. Trafil. Yes! Dobre, nie, stačí. Nie, mne to vymazol itemy. Aj mne? Jezus, nie. Toto vieš čo? Tu sa zmení tá trasa. Aha, hej, áno. Jak sme si to prepínali vlastne vtedy. Hej. No, tam je ten obskok škaredy. Ty si ja. Ty si... O! Oh, shit. Dobre. Tak, to vidím. To je strašné. Dorici, ja som vedel od začiatku, že mám ísť ja. Tak poď sem, ja ti vyhodím tú pačku. Jasné. No a na čo tam si reálne mi povedz? No tak, ale potom, keď to dáš ty, zrazu a ja to nebudem vedieť dať. Veď pozri sa, ja tu spadám na prvých dvoch skokov. Dobre, idem, daj mi ju. Dám to na prvý pokus. Daj. Veď, halo. Tam ju máš, tu ju máš. Kde? Tam ju máš. Kde? Jaj? Veď tam. Prečo si ju vyhodil tam? Lebo som skákal, keď si vravil. Keď si vravil, že ti ju mám dať. Ty som blázon. Možno vieš čo, možno tá páčka, možno tak nakodovali, že ona ti proste pridáva váhu a potom skáčeš proste menšiu diaľku. Áno, určite, hej. Akože aj ja teraz furt sa mi šmíka po tom zlate. Ty no. Kokšo. Ja teoreticky môžem ísť teraz najesť. To bude tak... No akože, môžeš si zobrať k sebe. Nehovor mi, že to teraz dáš. To mu vieš, že hej. Počkaj tam. Dobre. Ne, nedal som to. Prečo by som tam mal počkať? To nedáva zmysel. Dáva, vieš, jak to urobíme? Budeme sa čakať pred tým obskokom. Ak toto dá, tak to ten bude mať tú páčku. Tak to hore na toto vyhodí, že hej. No, alebo. Čo si myslel ty? Ja som myslel tak, že ti to predám pred tým obskokom. To je dobrá blbosť. No to je. Podľa mňa hore to pôjde, veď to sa dá vyhodiť, nie? No. Hodil som to. Je to tam? Je to tam na druhej strane? Je. To si nemal robiť. To som nemal robiť. Ak to nedáme do 10 minút, sa to despawne. Dal som to. Musíš to teda do celé. Yes, dobre.